Dobrý deň, volám sa Peter Lloydl a som hlavným lektorom spoločnosti e-Academy. Pripravil som pre vás ďalšie krátke video k téme, ktorej sa venujeme my, to znamená vzdelávanie dospelých. Dnes nás čaká analýza vzdelávacích potrieb a príprava pred školením. Takže poďme na to. Ako to u nás funguje? Vždy pred školením vlastne zistíme, čo ľudia vedia a čo ľudia nevedia, aby sme ich neškolili veci, ktoré nepotrebujú. To znamená, na začiatku robíme vždy testy. Tie testy sú praktické a prečo sú praktické, ako ich robíme, sa vlastne dneska dozviete detálnejšie. Nasleduje vzdelávanie s lektorom. To znamená, u nás nositeľom myšlienok a znalostí je živý lektor. To znamená, to školenie, či je prezenčné alebo či je online, školí živý lektor, používa metódy riadeného tréningu, obrazovú pamäť, je tam modulové vzdelávanie a tak ďalej. Nasleduje videokurs. Ten videokurs neslúži ako hlavný nositeľ znalostí, ale ako doplnok. To znamená, účastníci si môžu pozrieť to školenie ako keby zo záznamu. Je jedno, či je to prezenčné alebo či je to online, ale videokurs je vlastne zostrih z takého istého školenia, ako daný človek absolvoval. No a potom nasledujú kondičné kurzy. To znamená na zopakovanie, utvrdenie si vedomostí. Kondičné kurzy robíme ako jediný v Slovenskej republike. Videokurzy robíme ako prvý v Slovenskej republike v tejto forme. No a praktické testy robíme ako prvý v Slovenskej republike, ale už nás začínajú mnohí kopírovať. Takže poďme sa teda pozrieť na tie praktické vstupné testy. Ako to funguje a čo nás vlastne čaká. Takže, čo sa nám neosvedčilo? Neosvedčilo sa nám, keď sa ľudia sami rozdielovali do skupín. To znamená, povedali, ja som začiatočník, ja som mierne pokročilý, ja som pokročilý. Nikto nevie, kto čo znamená. Jasné, môžete mať vypísané nejaké témy, ale je to len nejaké samohodnotenie sa alebo samorozdelenie, ktoré vo výsledku prináša zlé výsledky. Keď sa niekto nadhodnotí a niekto podhodnotí a zrazu sa vám stretnú v jednej skupinke, tak máte problém. Teda nie vy, ale lektor a tým pádom aj tá kvalita ide dole. A našim cieľom je, aby tá kvalita išla stále hore. Druhá možnosť bolo samohodnotenie. A toto sme videli dvomi spôsobmi robiť. Napríklad ľudia dostali excelovský súbor a mali povedať, či vedia vytvoriť kontingenčnú tabuľku, áno, nie. Či viete používať funkciu VLOOKUP, áno, nie. Alebo graf s dvomi osami. A firma, kde sme to videli, tak urobila Excel, ten Excel sa vrátil späť k personalistke a tá personalistka to dala dokopy. Ručne. Iné riešenie bolo vlastne také isté, len sa dostalo na web, to znamená, už to sumarizovalo, nejaké dotazníky na webe, takže to bolo vlastne také isté riešenie. Nie veľmi presné, bolo to síce rýchle a lacné, ale nie veľmi presné. Presnejšie riešenie už boli testy na webe. To znamená, ľudia mali nejaký obrázok a mali si vybrať z jednej alebo viacerých možností. Takže na obrázku sa nachádza stavový riadok, riadok vzorcov a ten človek si musel vybrať to, čo je správne. Boli to vlastne uzavreté otázky, ktoré boli doplnené nejakým obrázkom. Takže ten človek musel vedieť nejaké pojmy a musel vedieť sa orientovať teda aj na tom obrázku. Niečo podobné je napríklad tu. Hej? Napríklad chcete vytlačiť tabuľku na jednej A4 v Exceli. Hej? Ktorú voľbu v nastavení tlače si vyberiete. Hej? A ten človek si vybral to, čo mal. Krásne riešenie bolo, kde dokonca ten účastník mohol vziať myšku a mohol kliknúť priamo do toho obrázku. Aj to bolo možné. Ale stále to boli také uzavreté otázky a veľmi to bolo silne naviazané na tie pojmy. Takže toto sa nám veľmi neosvedčilo, pretože to rozdelenie, ktoré robili tí personalisti, alebo ľudia sa delili sami, a neprinášalo takú homogénnu skupinu. Čo sa nám osvedčilo, si ukážeme teraz. Osvedčili sa nám praktické testy. To znamená, ten človek urobil presne to, čo mal urobiť a urobil to prakticky. Nie, že tú svoju znalosť deklaroval, že toto viem, toto neviem, alebo si typol v nejakom dotazníku, ale musel to prakticky urobiť. My sme začali robiť tie testy prakticky na pracovisku. To fungovalo tak, že sme prišli k zákazníkovi, personalista zabezpečil ľudí na daný termín, doniesli sme počítače, rozdali sme im testy, ľudia urobili testy, my sme ich vyhodnotili. Bolo to presné, ale bolo to pracné a drahé, pretože bolo treba toho lektora ešte platiť a bolo treba, samozrejme, ten personalista mal ďalšiu vzdelávaciu aktivitu. Takže toto nebolo dobre. Druhá možnosť, ktorú sme hľadali, bolo urobiť to na diaľku. A tak sme to aj urobili, s tým, že účastník naše testy dostane e-mailom
podľa zadania upraví pracovný súbor, upraví ho a pošle ho lektorovi na vyhodnotenie. Personalista od nás dostane hotovú šablónu so zadaním a takto to môže fungovať. A takto vyzerá vlastne tá šablóna, to znamená, máme tu zadanie a excelovský súbor, ktorý treba upraviť, popis s tým, že my tých účastníkov poprosíme, aby vyriešili len úlohy, ktoré vyriešiť vedia, aby nefalšovali. Minimum ľudí falšuje tie testy. To sú akože promile. Tí personalisti to vždy dobre vysvetlia. Takže ako vyzerajú tie praktické testy? Napríklad, do bunky C1 zadajte svoje meno a priezvisko. Takže účastník musí vedieť nájsť bunku C1 a napísať tam svoje meno a priezvisko. Ďalšia otázka už je zložitejšia. V bunke C3 sa nachádza text. V programe Excel 2019 je počet. Upravte text tak, aby znel v programe Excel 21. To znamená, my chceme tieto dve číslice, aby ten človek zmenil. No a tu je taký chytáčik, ono sa to opticky zdá, že je to v bunke D3, nie C3. To znamená, či sa vie ten človek orientovať v bunke, či vie vojsť dovnútra a zmeniť dve písmenka. Či neprepisuje celý ten text. Takže takýmto jednoduchým spôsobom. Tých otázok máme len 50. Prečo 50? Aby sme sa vošli zhruba do hodinky, lebo keby sme chceli testovať celý Excel, tak to by trvalo 6 hodín. Takže takým systémom vzorkovania zistíme, čo človek vie, čo človek nevie. No a prečo vravím, že do hodinky? Pretože tým, že máme stúpajúcu náročnosť otázok, tak ten účastník často skončí po 30 minútach. Takže niekedy to netrvá ani hodinku. Testy robí u seba, v svojom čase, väčšinou má na to jeden týždeň a on si tú hodinku za ten týždeň nájde sám. Toto sa nám osvedčilo, ak chcete viac, kontaktujte nás, ukážeme vám presne, ako to funguje, povieme vám, čo sa nám osvedčilo a neosvedčilo u iných zákazníkov. Želám vám všetko dobré a budem sa tešiť na spoluprácu s vami. Dovidenia.